Dobré ráno. Wow. Sárka, Martin, ahoj. Viete, v cirkvi je to tak, že my masky nenesieme. Je to tak? Akože nie rúška, hovorím masky. A preto mi nevadí to, že máte rúška. Pokiaľ nemáme masky. Oveľa horšie je toto, keď máme masky a rúška. Toto, čo máme, teda rúška, toto niečo vidno. Ale existujú masky, ktoré nevidíme a celý čas sú nám na ústa, na tvári. Viete, aká to je maska? To je taká maska, ktorú sa snaží, keď sa snažíme ukázať niečo, čo akože, niečo, čo nie sme, prezentujeme sa ako niečo, čo nie sme. To je maska. Maska vždycky ukáže dačo, čo ty nie si. Či to je vo, keď dajú masku takú nejakú, nejakom bálu, alebo čokoľvek. Maska je vždycky len dačo, čo fakt skrýva tú skutočnú tvár. A ja som ďačný, že toto nemusíme mať v zbore. Je to jedno, jak, čo zákon hovorí. Samozrejme, že to má svoje miesto s tými opatreniami alebo situácie, jak ja. Ale čo to chcem pozbudiť je, aby sme si dali dole nejaká rúška, ktoré fakt máme na svoje tvári. A kým ďalej ideme o to viac a viac, vidím, že takéto veci máme vo svojom živote. Či to je v rodine, či to je v zbore, či to je niekde, hoci kde. A ja si myslím, že existuje jedna vec, ktorá pomôže tomu, aby sme tie veci odložili. A to je ďačnosť. Ďačnosť. Ja by som dneska chcel rozprávať o tej ďačnosti. A vychádzam, z tejto kázni vychádzam, respektíve tá téma je niečo, čím sa zaoberám ďaká tomu, že som zažil pár vecí, o ktorých som presne vedel, že to mohlo dopasť úplne inač, keby som si mal dostať to, čo som si zaslúžil podľa toho, jak som to urobil, tak by to bolo úplne inač, než to skutočne dopadlo. A ja som vedel, kto sa pod tým podpísal. A preto som bol ďačný. A tak, keď som zažil pár takých situácií, tak som si povedal, aha, treba byť ďačný za niektoré veci. A kým ďalej o to viac som o tom premýšľal, o to viac to ráslo vo mom srdci. Ako niekto, kto má rád písmo a s nejakými trošku skúsenostiami, ktoré nadobereme na našom kresťanskom živote, není ťažko si urobiť nejakú kázeň. A tá kázeň bude aj pravdivá, lebo bude biblická. Ale viete, myslím si, že keď určité veci dozriejú v srdci, to má iný dopad. Je to iný level, je to iná téma. A táto téma, ďačnosť, nejakým spôsobom dozrieva vo mom živote. A tak som sa odvážil sa pustiť do tej témy, a chcem sa s vami v tomto podeliť. A jak človek, ktorý rešpektuje Božie slovo, má ho rád, nechcem rozprávať len zo svojho srdca, respektíve len zo svojej biografie, zo svojej skúsenosti. Ja by som sa snažil dneska s vami sa pozrieť do Božieho slova a odtiaľ, aby sme vyšli. Hej? Lebo to, čo nás spája všetkých, nemusí byť skúsenosť jednotlivca. Moja skúsenosť môže byť úplne individuálna a nemusí sa teba týkať. Ale pokiaľ existuje nejaký princíp biblický v tom, toto je niečo potom, čo nás spája. A ja by som rád spojil to s biblickým princípom. A preto ideme do Božieho slova. Poprosil by som, aby sme sa pozreli úvodne do jedného sticha, ktorý je veľmi dôležitý, lebo respektíve z tohoto budeme vychádzať, z tohoto sticha. Je to po tretej knihy Mojžiš a prečítame tam dva verši. Náš brat nám to asi ukázal. Hej? A 7 dní budete bydlieť v stancích. Všichni domorodci v Izraeli budú bydlieť v stancích. Aby všechna vaša pokolenie vedela, že som prechovoval Izraelce vo stancích, když som je vyvedel z egyptské zeme. Ja som Hospodin, váš Boh. Keby ste čítali kontext tohoto textu, ide o oslavu, o biblickú oslavu,
oslava stánkov, hebrejský Sukot. Židia to každý rok oslavujú. A viete, kedy tá oslava bola? Minulý týždeň. Ona začala 3.10. podľa našeho kalendáru, to bola sobota, a skončila včera. Sobotu skončila. Hej? A tak som si povedal, oka, táto oslava má dačo so vďačnosťou. Židia to museli oslavať, to je ich posledná oslava, ročná posledná oslava. Hej? A je to jedna z najväčších oslav, ktorú Židia oslavujú. Táto oslava im mám pripomínať jednu vec, že budú žiť v stankoch kvôli tomu, aby si pripomenuli, že Boh viedol Izrael, keď ho vyťahol zo Egyptu, že žili vo stankoch. Hej? Zo dreva, zo konároch, žili na púšte zo stankoch. A musíte si predstaviť, Izrael nebol také peknej krajiny, jak je Česká republika, ktorá je požehnaná toľko zeleninom, toľko horami a stromami. Nie, oni boli na púšte. A viete, palestínska púšť, respektíve tá sinajská púšť, kde boli Židia 40 rokov, tam keď si videl strom a vodu, tak si bol bohatý. Samý kamen. Ale nie piesok, kamen. Tak odkiaľ zobrať konári teraz pre tak veľký národ? A len chcem pripomenúť, keď Židia vyšli von z Egypta, bolo len 600 tisíc mužov, ktorí boli schopní ísť do vojny. Čiže silných. Takže a tí 600 tisíc mužov mali nejaké matky, nejaké otci, nejakých rodičov, že? Takže historici sa domnievajú, že to číslo mohlo byť kľudne medzi 3 a 5 miliónmi. A to číslo je práve, to není nereálne. Prečo? Lebo Egypt mal strach, mal obavu zo Židov, že ich bude viac než ich. A Egypt nebola malá krajina, to bol impérium. To bola jedna z najsilnejších krajín a národ v tom čase a ten sa bojí, aby Izrael bol väčší než on. Čiže tam sa nebavíme o pár tisíc ľudí. A teraz, kde zobrať toľko stankov a konárov pre týchto ľudí? He? To bolo veľmi ťažké. Ale oni to nejak dostali, lebo sa dostali do Sukotu, tak sa volá miesto, keď vyšli zo Izraelu a tam práve podobne zobrali tie konáre so sobom a jak. A každý rok to museli opakovať. Každý rok túto oslovu museli opakovať. Aj keď prišli do krajiny, keď bývali vo svojich domov, a dodneska to robí Izrael, dodneska, keď oslavujú tento sviatok, oni napríklad na balkóne, alebo hoci kde si postavia ten stánok, aj keď tam nežijú, ale postavia ho. Akože to je tak, jak v kresťanských krajinách sa obzdobí vianočný stromček. Pripomína to dačo. Takto Židia ten stánok stávajú, aby si pripomenuli túto pravdu, že Boh viedol našich otcov, staral sa o nich. 40 rokov cez púšť a šaty sa im nerozdielili, topánky zostali tie rovnaké, hej? Chleb mali, mäso mali, vodu mali, čiže staral sa nadprirodzene o nich. A na to, aby toto nezabudli, Boh povedal, dám vám pripomienku. Jakú? Stanok. Raz za rok budete bývať stankov, týždeň tam budete. A toto im pripomenulo fakt ďačnosť. A toto sa trošku pozrieme a pritiahneme to do našej prítomnosti. Jak prebiehal tento sviatok? Čo sa tam stávalo? To je sviatok, na ktorom sa najviac obetovalo. 199 obetí dokopy museli obetovať. Okrem ešte ďalších obetí, ktorí sami zo seba chceli priniesť. Ale tie, ktoré boli prikázané, bolo ich 199. Rôzne obety to boli. A dokopy ich bolo 199. Každý deň, týždeň museli obetovať. Na žiadnom inom sviatku nebolo toľko obetí prinesených ako tu. A väčšina z tých obetí, hej, takmer nejakých 99% týchto obetí boli len obet vďačnosti. Zápalná obet. A zápalná obet v Biblii nikde nebola používaná na odpuštenie hriechu, na pokánie. Zápalná obet je dačo, čo není viazané, není určená zákonom. Zápalná obeť existuje predtým, než existoval zákon. Noa bol prvý, ktorý priniesol zápalnú obeť a tedy ešte zákon neexistoval. A toto ukazuje, že zápalná obeť není dačo, čo má taký legalistický imperatív, že musíš, lebo je napísané. Nie, ale urobil to preto, lebo je ďačný.
A tá obeť je jediná obeť, ktorá pán hovorí o nej, toto je obeť pánova. Čiže a to vyzerá, to je obeť, ktorá ukazuje ďačnosť. To je obeť, ktorá musela byť kompletne spálená a bolo jediná obeť zo všetkých obetí, na ktorú kňaz nemohol zasiahnuť, aby dostal dačo z nej. Lebo obeti, ktoré prinášali ľudia, čiast toho kňaz dostával. Ale táto obeť, pán povedal, táto bude len pre mňa celá a kompletne spálite. A toto ukazuje, že to dačo, jak to pán povedal pri Noáovi, pán ovoňal vôňu tej zápalne obety. Takže a 99% z tých 199 obety na túto oslavnosť bola práve zápalná obeť. Čo to ukazuje? Že to bola oslava ďačnosti. A ešte pán ide ďalej a povedal, na tento deň, respektíve na tejto oslavy, sa budete tešiť. No teraz nech sa páči. Jak sa mám tešiť po nejakom prikázaní? Pán prikáže, teš sa, tak... To v cerkvi takto niekedy máme. Prídeme do cerkvi, tak... Poznáte to, ne? No, tak to pán nemyslel. Pán to, tá oslava nemohla byť, aby sme sa tešili, pretože on to prikázal. Ale preto, že existuje pravda, ktorá nás bude motivovať, aby sme sa tešili. A to je ten svetostánok, respektíve ten stánok, tá oslava toho. Čiže tie obeti pripomenovali ďačnosť. Čo potom ešte bolo? Ten stánok, respektíve tá oslava. Tá oslava začínala šabatom, čiže povedal, prvý deň tejto oslavy budete odpočinúť. Žiadne aktivity. Budete odpočinúť. Posledný deň tej oslavy tiež končí šabatom, tiež budete odpočinúť. Žiadna práca, žiadny výkon. Toto hovorí o tom, že naša radosť a naša ďačnosť pánovi není výsledok našej aktivity, ale výsledok toho, čo on urobil pre nás. Vieš, to fakt môže mať ďačné srdce? Ten, kto spoznáva, že nedostal to, čo si zaslúžil, ale dostal si to, čo si nezaslúžil. Čo sme si zaslúžili? Zaslúžili sme si, aby sme stali pred spravodlivým Bohom, pre ktorým by sme nikdy nekvalifikovali. Zaslúžili by sme si, aby nám Boh povedal, ty neobstaneš predo mnom a ja te teraz budem súdiť a z tohoto súda te nikto nevymotá. A vieš, čo by bolo? To by bolo spravodlivé. To je to, čo sme si zaslúžili. A viete, čo dostaneme? Boh nás privedie k seba a nám povie, ty nekvalifikuješ, aby si tu bol, ale kvôli mojej milosti a moje obeti, môj syna, ty budeš tu so mnou. A keď toto spoznáme, že dostávame to, čo sme si nezaslúžili, jak ináč, než aby sme povedali, ďaká ti, Bože môj. Preto šabat. Bez hocijaké aktivity, ty začneš s ďačnosťou a končí to bez hocijaké aktivity. Môžem ti dať čo pripomenúť? To, že sme na tomto svete, vieš o tom, že sme neboli aktívni v tom ja a ty? Boli niektorí iní aktívni. Je to tak? A ešte ti jednu vec poviem. To, jak budeme skončiť na tomto svete, aj v tomto nemusíš byť aktívny. To príde aj tak, aj tak. Ale my začneme ten život bez aktivity a my ho končíme bez aktivity. Prečo? Lebo my a nemusíme sa báť toho. Prečo? Lebo my vieme, že my sme neprišli na tento svet jak náhoda. My nie sme výsledok nejakej radosti, ktorá trvala 10 minút na nejakom tajnom meste. Bodka, bodka, bodka. Nie, a my nie sme ani produkt, ktorý končí, pretože teraz tento svet končí a smrť príde a my sme pred... Nie, my vieme, že my sme v rukách oveľa väčšieho Boha a oveľa väčší zámer máme. A preto môžem odpočínuť v tom šabate, v tom pozícii, ktoré mám a nech sa deje okolo mňa, čo sa deje. Ja, či žijeme, či mrieme, hovorí Biblia, my vieme, komu patríme. A toto pôsobí ďačnosť. Predstav si, že ja nemusím vykonávať to, respektíve ja nemusím byť to, čo si iní o mňa myslia. Ja nemusím vytvoriť nejak svoju identitu tým, že sa budem snažiť dačo robiť, ale jednoducho môžem odpočinúť v tom, čo Boh pre mňa urobil. Z toho, že viem, že som v Kristovi. Či moji rodičia ma milovali, alebo nemilovali. Či ma človek miluje, alebo nemiluje. Boh hovorí, Angelika, otec a matka te nechajú, ale ja, Hospodin, tvoj Boh, ťa nikdy nezabudnem. Aj keby matka nechala svoje bábetko, aj keby ona to dokázala,
ja, Hospodin, tvoj Boh, ja ťa nikdy neopustím. Vieš, čo to hovorí? Že existuje láska, ktorá je nepremeniteľná. A my môžeme žiť v nej. Amen. Čiže začalo to šabatom. A potom, čo ešte robili na tú oslavu? Oni čítali zákon. 7 dní čítali zákon. Boli kňazi, ktorým to čítali. Proroci, ktorým to čítali. Aby Boh pripomenul, aby si národ pripomenul pravdy Božieho slova. Hej? Prečo bola to oslava? Povedal som, aby si pripomenuli minulosť. Boh nás previedol cez púšť. Ale zároveň tá ďačnosť, respektíve tá oslava im pripomenula aj prítomnosť, lebo táto oslava sa volala aj ďaka za žatvu. To bol deň, kedy oni žatvu, to bola posledná žatva, jeseň, žatva bola prinesená a teraz, keď videli úrodu, Boh povedal, teraz mi budete oslavovať túto oslavu a budete ďační za to, že sa vás požehnal vo prítomnosti. Čiže nešlo len o minulosť, ale aj o prítomnosť. Že som vám dal žatvu, že som vás požehnal, že budete mať čo jesť, piť, že som sa obstaral o vás. A keď videli tú hojnú žatvu, tak oni to zamontovali do tejto oslavy a ďakovali Bohu. Čiže ďaka za minulosť, ďaka za prítomnosť a potom ešte bola aj tretia rovina tej ďačnosti a to je za budúcnosť. Lebo oni, Židia, spájali túto oslavu so mesiášským kráľovstvom. Keď príde mesiáš, až vtedy skutočne budeme prebývať v Božiom kráľovstve. Takže toto bolo všetko ako ten toho, čo sa raz stane. To bolo to, čo si Židia pripomínali, keď oslavovali oslavu stanok. Minulosť, prítomnosť a budúcnosť. A ja by som v krátkosti chcel teraz s nami sa dostať do toho, jak ďakovať v týchto troch rovinách. Pre minulosť, ďačnosť a budúcnosť. A chcem pripomenúť, že ďakovanie, respektíve motivácia pre takúto ďačnosť, nepochádza z toho, lebo je napísané. Boh nás motivuje niečím iným. Áno, on používa to, čo je napísané, ale motivuje nás tým, že sa zjavuje cez to, čo je napísané. Keby sa nám Boh nezjavil cez to, čo je napísané, a my by sme sa snažili nejak nasledovať a byť ďační, lebo je to napísané, to by bolo nič iné, než len suchý zákon. Robím, lebo je napísané. Dobre, idem. Ale keď sa Boh zjaví cez to, čo je napísané, tak je to oživené. Tak je to o niečom inom. No a dneska možno tu sedíte, neviem, kto ste, a možno počúvate toto slovo, a ešte ste sa nerozhodli pre tohoto Krista, tak vy počúvate vlastne slovo. Ale ten, kto teraz zažil tohoto Krista z tohoto slova, pre vás slovo nie je len slovo ako slovo, ale ty si ho zažil, ty vieš o pravde, o ktorej hovorím. A takto Boh chce motivovať tým, že nám sa zjavuje. Aby sme boli ďační pre našu minulosť, pre našu prítomnosť, aj pre našu budúcnosť. Pozrite, čo hovorí Nový zákon. Pavol hovorí, že ďakujte vždycky. Ďakujte vždycky. Nie, keď sa stane dačo dobre podľa vás. Vždycky ďakujte, hovorí Efeským 5.20 alebo Filipským 4.5. Že nestarajte sa v ničom, ale vo všetkom. He? Nestarajte sa v ničom a teraz opak, extrém. Ale vo všetkom buďte ďační. A potom vo Kološanom 4.2 hovorí, že držte sa modlitby a bdejte v nej s ďačnosťom. To sú výzvy, to sú rady, ktoré hovoria, že máme byť ďační. No teraz prosím pekne, jak mám byť ďačný? Jak to mám urobiť? Lenže to je napísané, teraz idem tvrdo do toho. To môže byť veľmi suché, to môže byť veľmi tvrdé. Zase sa vráca. Boh sa chce zjaviť a preto nám pripomína, jak Židmi, pripomína im veci, aby tá ďačnosť bola motivovaná. OK, jak Boh motivuje našu ďačnosť pre našu minulosť? Vo našej minulosti. Jak to Boh robí? Boh nás motivuje vďačnosti v tým, aby sme nezabudli, čo nám urobil v minulosti. Čítame vo tom úvodnom stichu, že Boh povedal, aby ste budete bývať vo svetostánkoch, aby vaša generácia vedela, že som vás viedol cez púšť, že som sa staral o vám. Čiže čo robí Boh? Boh pripomína minulosť židovského národa, respektíve svoje jednanie so židovským národom, aby to nezabudli. Ja som sa staral o vás. Ja som urobil dobré veci pre vás. A tým, aby toto nezabudli,
Boh to spojil s tým, že povedal, budete čítať môj zákon, budete čítať moje slovo počas tohoto stánku. Oni mali čas počúvať Božie slovo. Oni mali čas poslúchnuť a tešiť sa a chváliť Pána za to, čo Boh urobil pre ich otcov. A teraz predstavte si tento obraz. Je tu otec, ktorý prešiel cez tú púšť. On je generácia, on sa narodil v tej púšti a žil v tej púšti 40 rokov, prišiel teraz o zasľúbenie zem, vybudoval nejaký dom a teraz on má vlastnú rodinu. A on musel so svojou rodinou žiť v tom stánku. A teraz syn sa ho pýta, ocko, prečo to robíme? Poja, veš, synu, Boh nás prevedol, keď som bol vo púšti, Boh sa staral o mňa. A Boh ma požehnal a preto som tu. Keby ma Boh nepožehnal tej púšti, synku, ty dneska tu nesi. Čo robí teraz tento otec? Tento otec, vďačnosť, ktorú zažil v minulosti, presúva na svojho syna. A to je to, čo im Boh povedal. Všetci, ktorí sú vo Izraeli, či cudzí, či tvoje dieťa, či tvoj otrok, všetci, ktorí budú u Izraeli, nech žijú vo stánku a pripomeneš im, čo sa stalo. Ľudí motivovať, aby ďakovali Bohu, môžeš len tedy, ak sám si motivovan ďakovať Bohu. Pripomenul im vždycky, nezabudnite vašu minulosť. Ľudia, človek, ktorý není schopný sa pozrieť ďačne do zádu svojho života, čo Boh urobil pre jeho, ten človek je veľakrát krátkozračný pre svoju prítomnosť. Človek, ktorý není schopný otočiť sa a pozrieť, kde ma Boh viedol, v čom ma Boh požehnal v minulosti, ten človek veľakrát nevidí dôvody v prítomnosti, prečo by bol ďačný. Boh vie, že my, ako človek máme nejaký mechanizmus vo seba, ktorý pôsobí veľmi rýchlo a veľmi efektívne, aby sme zabudli dobre veci, ktoré sa stali v minulosti. A ten rovnaký mechanizmus pôsobí v nám, aby sme si pamätali zlé veci, ktoré zažívame. Dobroty, ktoré Boh urobil, to zabudneme. Alebo otočím to trošku bližšie k nám. Stalo sa ti to, že niekomu si urobil dobre a raz si mu urobil zle, zabudnuté je všetko, čo si urobil dobre a toto zle ti sa vypočíta. Alebo ešte inak sa to spýtam. Stalo sa ti, že nieko teba urobil už toľko veľa dobrého a bolo to fajne, až pokiaľ ti neurobil dačo, možno fakt nebolo to fér a zranil ta a už len o tom sa toče mysel. Jak to mohol urobiť, jak mi to mohol povedať. Vieš prečo? Lebo existuje mechanizmus v nás, ktorý to posoví. A ten sa volá hriech. Ten sa volá starý človek. A pretože Boh vie o tom mechanizmu, preto nám Boh pripomína svoje dobroty, ktoré sme zažili. Inými slovami, chce, aby sme sa koncentrovali na dobré veci. Čo hovorí žalmista? Blahoslov, žehnaj duša moja Hospodina a nezabudni všetky dobroty, ktoré ti neučiní, niektoré teda činy, ale ktoré ti učinil. Minulosť. A to je veľmi dôležité, aby sme ďakovali za minulosť. A teraz moja otázka k teba. V čom, kde sú veci, za ktoré ty môžeš ďakovať minulosti? Ja ti poviem jednu vec, ktorá určite teraz s tomto situáciou, ktorá pôsobí vo mňa ďačnosť, súvisle s cirkvou. Začínam si uvedomiť, jak je to zacné môcť sedieť spolu vo cirkvi, objímať sa a spievať. To keby niekto povedal pred 3 týždňami, že za takéto veci ma, alebo čo ja viem, že musím byť ďačný, to by som sa vysmial. A pozrite teraz. Myslím si, že teraz veľa ľudí z tých, ktorí povedia, no táto cirkev sa mi nepáči, tieto problémy sú to také. A to je pravda, cirkev je, jednoducho je zložená z takých problémov, lebo sme problematickí. Sme ako, cirkev sa nebude z ľudí, ktorí sú dokonali, ale ľudia, ktorí sú nedokonali a to sa vidí, na tej budovi sa to vidí. Ten kameň je taký, aký je a toto sa vidí. Ale ja ti poviem, teraz môžeš byť ďačný za to, že si v minulosti mohol so tým ľuďima sedieť spolu a chváliť svojho Hospodina. Zhromažďovať sa. Kedy sa zase budeme, práve podobne, že táto bohoslužba v tejto forme teraz nebude tak rýchlo zase vidná, a respektíve nebudeme tak rýchlo sa môcť zhromažďovať v takéto forme. Dokedykoľvek sa toto nezmení s tomto situáciou. Správne alebo nesprávne, nechcem o tom diskutovať, ale tak to je. Teda zrazu môžeme byť ďační za veci, ktoré v minulosti sme si vôbec nevšimli.
ktoré boli samozrejme pre nás. A ja te sa chcem spýtať, alebo chcem ťa pozbudiť, v čom ty môžeš byť ďačný a ďačná pre veci, ktoré Boh v tvojej minulosti robil. Veľakrát my sme v prítomnosti deprimovaní preto, lebo možno nečerpame zo požehnania, ktoré sme nechali za nami. Možno by bolo dobre vrátiť sa do tých studní naspäť. Abraham bol veľmi múdry človek. On kdekoľvek prišiel, jednu z prvých vecí, ktorú urobil, on tam stával oltár a chválil svojho Hospodina. A potom čítame, že keď sa Abraham vracal, zase sa vracal do tých miest, kde bol oltár, kde boli, a tam znova ten oltár vyhol a chválil Hospodina. Keď Jakob zažil Hospodina, povedal, tu dvihnem oltár a to bude miesto pamiatky. Vieš, čo to znamená? Že on poznačil to miesto, tu som zažil Boha. A tam sa vracal. A niekedy je fakt veľmi múdre a potrebné, aby sme sa vracali do miesta, kde nás Boh požehnal, kde sme ho zažili, lebo to nám niekedy pomôže, aby sme prítomnosť vedeli prelodiť alebo prieť. Lebo viem, že som zažil svojho Boha. Viem, že môj Boh bol vierny. Viem, že môj Boh ma požehnal. A s tomto vierom môžem prekonať prítomnosť. Ale v tejto rýchlej dobe, ktorú my máme, taká zvaná vizionárska doba, len dopredu sa pozeráme, veľakrát zabúdam, o čo je za nami. Jak dlhoročný šofer, šoferujem už nejaké týždni a nejaké pár kilometrov som už asi aj urobil, ti môžem povedať zo vlastnej skúsenosti, že šofer, ktorý sa pozerá len dopredu a to zrkadlo spätne nikdy nepoužíva, to môže byť veľmi nebezpečné. Niekedy je veľmi rozumné sa pozrieť aj spätne. Izrael, nezabúdaj, čo som urobil pre teba. Izrael, nezabúdaj, jak som te privedol. Kde som te privedol? No a toto, keď je človek ďačný pre tú svoju minulosť, pre veci, ktoré zažil, to nás vedie k tomu, aby sme boli ďačné pre veci, ktoré máme v prítomnosti. Boh nás motivuje svojom prítomnosťom, tým, čo teraz robí v našom živote, aby sme pre ďačnosť boli motivovaní. Byť len ďačný za to, čo bolo v minulosti, to je fajn, ale my nemôžeme zostať v minulosti. My sa musíme posunúť, lebo Boh není len ten, ktorý bol, on je aj ten, ktorý je. Jeho môžeme zažiť aj prítomnosti. A viete čo? Veľakrát je to také problematické, že ľudia zostávajú v tej minulosti. Taký takzvaný, to je taká duchovná, jak sa povie človek, ktorý zostáva v minulosti. Existuje také slovo. Také slovo, že keď si stále v minulosti, keď zostávaš v minulosti, nie letargia, ale nostalgia. Áno, ďakujem. Nie letargia, ale áno. Existujú takí duchovní nostalgici, že zostávajú minulosti. Ach, niekedy to bolo tak pekne. Niekedy. Áno, je to pravda. Niektoré veci boli predtým boli úžasné. Prečo by sme to mali zakopať? Ale zostať len vo minulosti, myslím si, že to tiež nie je reálne. Alebo respektíve, že je to fajne. Miníme realitu. Prítomnosti, čo sa deje. Vo tom svetostánku, alebo respektíve tej oslavy Boh hovoril Židmi, keď zhromaždíte vašu úrodu, vašu ročnú úrodu, vašu aktuálnu úrodu, tedy budete oslavovať túto oslavu. Čiže keď teraz uvidíte, čo sa bude stať. Na jednej strane oni ďakovali za to, čo Boh urobil cez púšť, ale na druhú stranu ten otec povedal tomu synovi, aby som zostal pri tom obraze, a vieš, prečo žijeme v stanku? Aby sme si pripomenuli, že sme boli vo stanoch, nič sme nemali a pozri teraz, čo nám Boh dáva. Pozri túto úrodu. Inými slovami, toto, že nás Boh požehnal v minulosti, respektíve toto, že máme teraz požehnanie v tej prítomnosti, je preto, lebo nás Boh požehnal už v minulosti. On nás priviedol a priviedol tu. Nezabúdaj nikdy, že tvoje požehnanie, naše požehnanie, ktoré máme v tejto prítomnosti, je vždycky možno spojeno s niekým, ktorý ti poslúžil. Niekto, kto sa modlil za teba. Niekto, kto predtým, než si prišiel do tej pozícii, kde si veril, mal dôveru v Pánovi, že ťa tam priniesie. Že v skrytosti sa modlil za teba. Tvoje prítomné požehnanie môže byť, že je spojené s niečím, čo sa stalo ešte predtým. A nemusím teraz ukazovať len na Golgotu, ktorá sa stala pred 2000 rokmi.
Ja viem, že ja som tu, kde som, aj ďaka tomu, že veľa ľudí verili tomu, že tam môžem prísť. Ja som si toho 100% vedomý, že to, čo teraz môžem vykonávať, vykonávam ďaka tomu, že veľa ľudí videlo predo mnom ešte, čo sa môže stať a verili tomu, modlili sa. A ja teraz kráčam na ich slzy, ja teraz kráčam na ich požehnanie. A to je tak aj s tebom, aj so mnou. Čiže to ovocie, ktoré teraz vidíš, synu môj, je preto, lebo v minulosti nás Boh požehnal. A toto je teraz výsledok, že teraz v prítomnosti môžeme byť ďační. Vo prítomnosti môžeme byť ďační. Pozrite, čo sa stalo na tej oslave, jak to Židia robili. Každý deň kňaz išiel do studni, ktorá bola v Jeruzalemi, studňa, ktorá sa volá Siloach. A z tej studni zobral trošku vody, procesia, dobre hovorím procesia, kňaz tam bol, národ išiel za ním a tak išli spievajúci a chváľujúci, išli do tej studni, zobrali trošku vody a teda sa vracajú do chrámu a na oltár ten kňaz vylial tú vodu ako že obeť. Ona vyparila a chválili pána. A pokiaľ to vylieval, citovali zo Izajaša 12, verš 3. A tam je napísané, že budete s radosťou ťahať vodnu zo studni spasenia. A s týmto im Boh zasľuboval, že vaša budúcnosť sa premení. Vy nezostanete v tomto. Budete v radosti vyťahovať vodu zo studni spasenia. A toto robil ten kňaz každý deň počas tejto oslavy. To bola, hej? Čiže on teraz obetuje a čaká na budúcnosť. To je to mesianské očakávanie, že čakali, že budú vyslobodení od Rímanov, od všetkých tých pohánov, lebo Židia boli potrpení, boli potlačení. A oni teraz čakali, aby Jahve ich vyslobodil a preto citovali ten stih. A to robili každý deň. A oni mu už teraz ďakovali, že to raz urobí. No a na posledný deň, toto je teraz zaujímavé, na posledný deň tejto oslavy, Jan 7:37 je napísané, a na posledný deň, na ten veľký deň tej oslavy, a tá oslava bola toto, svetostánok. Keď budete čítať Jan 7. kapitolu od začiatku, tak vidíte, že tam je napísané, a na oslavu stánkov, tedy Ježiš išiel do Jeruzalema. A toto sa odihrávalo na túto oslavu, o ktorej teraz rozprávam. A na posledný deň tej oslavy, to bol jediný deň, keď kňaz tú vodu nevylieval, lebo končil. Boh prikázal, že na posledný deň nebudete nič robiť. Takže on tam tú vodu nevylieval. Čiže on národ teraz neviedol k tomu, že v budúcnosti sa má čo stať. Čo teraz robí Ježiš? Stál tam a povedal famózna známa slova. Ak je niekto smedný, nech príde ku mňa a nech sa napije. Jak písmo hovorí, z jeho tela budú tiecť rieky živé vody. Čo teraz Ježiš robí? Pokiaľ ten kňaz, ten celý národ, celý čas boli orientovaní na budúcnosť. Ježiš teraz prichádza a koncentruje pozornosť národa na prítomnosť, ak je niekto teraz smedný. Tak nech teraz príde a nech sa teraz napije. Inými slovami, čo chce Ježiš urobiť, jak on používa tú oslavu? Ľudia, dobre, že ste ďační za to, čo raz bude, ale nezabudnite prítomnosť. Teraz potrebujete piť. Takže táto ďačnosť, respektíve jednanie Božie, oslavuje tých, ktorí sú teraz smední v tomto čase, ktorí teraz majú nejaké potreby a ich volá, aby sa teraz napili. Viera nikdy nebola, viera nikdy nebude. Viera je, ona je prítomná, ona je jedna z prítomností. V Biblii je napísané, viera je, nie že bude, nie že bola. Ona je, prítomný čas. A to je to, čo Ježiš robí. Pokiaľ my sa orientujeme vždy na nejakú budúcnosť, vždy na niečo, čo sa má stať, to sú ľudia, sú väčšinou také dva tábory sú v našej kresťanskej cirkvi, povieme takto. Že áno, to bolo raz. O, Boh nás žehnal. Hej, nostalgika. Áno, to bolo. A potom sú tzv. Vizionári. O, to bude raz, to bude raz. No dobré, čo je s prítomnosťou? No tí, ktorí nie sú nostalgici a ktorí nie sú hyperduchovní vizionári, tých oslovuje Ježiš, vy, ktorí ste teraz smední, vy, ktorí teraz chcete piť, vy, ktorí teraz chcete dačo zmeniť, vy, ktorí teraz vidíte potreby, že niečo sa musí zmeniť, vy príšte a píte teraz. To bolo dačo, čo národ nevidel pochopiť. Kňaz hovorí, raz to bude, Ježiš povedal, nie, teraz. Nechajte to raz na raz, ale aj teraz treba jednať.
A preto sa te chcem spýtať, teraz v tejto situácii, ktorú máme. Na čo teraz môžeš ďakovať? Na čo teraz mám ďakovať, keď ten zbor sa zavrie? Nebudú zhromaždenia. Za čo mám ďakovať? Prečo by si nemohol ďakovať, že môžeš začúvať za 3-4 ľuďmi sa stretávať doma a modliť sa? Prečo sa nemôžeš ďakovať za to, že môže začúvať nová revolúcia? Nová revolúcia, aby domy boli požehnané. Aby domy začali meniať susedov. Aby domy začali meniať ulice, miesta. Prečo by si teraz nemohol byť ďačný za to, Bože, použi si ma, aby som začal čítať svoju Bibliu so 2-3 ľuďmi? A to nehovorím jak vizionár, to nehovorím teraz jak misionár, to nehovorím jak vodca, to hovorím ak niekto, kto číta Bibliu a túži potom, aby to, čo čítam, aby sa stalo aj v prítomnosti. Prečo by sme teraz nemohli byť skutočne kňazstvo, tak jak to Biblia hovorí, všeobecne kňazstvo, a aby sme v našich domoch mali oltári a sedli, zhromaždili národ a čítali Bibliu a chválili Boha a modlili sa. Vieš, čo by to znamenalo? To by znamenalo, že by sa zrazu zapálili veľa fakiel. To je prítomnosť. Prečo by sme teraz nemohli trošku, každá úcta uočtí vodcovstvu, a to hovorím jak vodca, trošku sa odlepili od závislosti toho vodcovstva a stali na vlastné duchovné nohy a povedali, Bože, a čo ja? Kde je moja zodpovednosť? Ja som smedný, ja prichádzam, ja chcem piť. A zrazu uvidíš, ak Boh bude žehnať. Ja viem, že je veľa práci, ja viem, že je veľa vecí, ale fakt je to tak, že zabudáme, že tú prácu máme len preto teraz, lebo v minulosti mi niekto požehnal a teraz mu chcem ďakovať. Prítomnosti mu za to chcem ďakovať. Jak? Idem robiť to, čo je. Myslím si, že by staršovstvo nebolo nič proti tomu, keď zrazu tu vzniknú 20-30 skupiniek, aby sa modlili, chválili pána, oslavovali pánovu večeru, volali ďalších ľudí k tomu. Hej, to je revolúcia. My sa teraz modlíme a plánujeme tomto, aby na Šumbarke by sa rozdelila skupinka. Od budúceho týždňa tie skupinky sa budú rozdeľovať. My sme to plánovali urobiť, ale teraz to bude veľmi urýchlené. Sice nie prekvapujúce, ale rýchlejšie, než sme si to predstavovali. Ale situácia si to žiada. A teraz čo by si mohol ty urobiť v tomto smere? Prečo by si ty nemohol povedať, Bože, ďakujem ti, že to je trúfale, ale ty me prevedieš cez toto. Boh, ktorý privedol Židov cez púšť, Boh, ktorý privedol cez Jordán a cez to Červené more, prečo by Boh nemohol previesť aj mňa z túto situáciu, aby naša viera nielen nejak obstala, ale opak, aby rástla, aby ovocie bolo, aby žatva sa teraz priniesla. Pozeráte sa na mňa, že by som prišiel z Marsu. Ďačnosť. Angelika, prečo by si nemohla tam, kde bíjš svoje ubytovne, prečo by si nemohla zobrať Bibliu a s 2-3 sadnúť sa povedať, poď vysvetlím ti niektoré veci, čo Boh urobil so mnou. Aj keby si im len povedala, že si ďačná za to, čo Boh urobil v tvojom živote. Aby si im len povedala, čo Boh v tvojom živote koná. Amen. To je o čo ide. Nemusíme byť teológovia a vykladať aj hebrejčinu a grečinu a aramejčinu a čo ja viem, čo máme češtinu a slovenčinu a štefanovčinu. Hovor o tom, čo Boh urobil v tom živote. Kto ty, niektorý ťa uzdravil, sa ho pýtali, ten, ktorý bol slepý. Kto to je? Čo hovoríš o ňom? Ja nemám šajnu, kto je on, ale čo viem, ja som bol slepý. A posvetnutý s týmto mužom ja môžem vidieť. Nebolo to tak v tom mom živote? Prečo by sme to nemohli robiť? A teraz budeš, hej, preacher, pomaličky, pomaličky. Teraz s tebom asi to niekde hýbe. Nie, to so mnou nikdy nehybe. Ja ti len chcem pripomenúť, či by si nemohol byť ďačný prítomnosti za úrodu, za žatvu, ktorá sa teraz pripravuje. No, vieš čo, väčšina cirkvi hovorí, to je korona, je problém. Ho, tá korona nám robí problém. Áno, robí nám problém. Vieš, čo nám robí problém? Ruší nám náš status quo. Ruší nám naše zvyky. Ruší nám to, čo sme zvyknutí. Tá uniformálnosť, tá štruktúra, ktorú sme dali, a tu nám teraz robí krížik tom. A ďaká Bohu, že nám Boh to robí. Lebo je čas, aby sme stali. Na druhej strane ja poznám ľudí, kde cirkvi rastú a rastú a rastú a rastú. Ľudia sa obracajú. Vieš prečo? Lebo nezvyčajné situácie si vyžiadávajú nezvyčajnú vieru, nezvyčajné postupy. Odvážme sa na to. Ďačnosťom, prosím pekne. Tretia rovina ďačnosti. My nežijeme len v prítomnosti. My smerujem niekam. My smerujeme na budúcnosť. A s týmto prichádzam ku koncu.
Ďakovať za to, čo Boh urobil v minulosti, ja som Boh, ktorý som bol. Ďakovať za to, čo robí v prítomnosti, ja som Boh, ktorý sem. Ale ďakovať aj za to, čo ešte príde, lebo ja som Boh, ktorý budem. Čo príde? My vieme, čo čakáme. My vieme, čo my čakáme. Ľudia, ktorí sú ďační, oni pripravujú Ježišovi cestu ďačnosti, ktorá není vydieraná nadávaním, nespokojnosťou. Prečo nemám toto, prečo toto pán neurobil? Nie. My mu pripravujeme cestu ďačnosti. Neviem prečo, neviem, ale chcem ti ďakovať. Na túto ulicu, na takomto cestom sa pán vráti. Na takúto cestu nás pán chce nájsť. Keď pán povedal, keď sa vrátim, nájdem vieru. Nájdem vieru. Nájdem ďačnosť. Nájdeš, páne. Chceme, aby si našiel. Motivuj naše vnútro v tomto. Čiže my ideme ku nejakej budúcnosti, ktorá je plná ďačnosti, ktorá je plná slavy. A za to už teraz môžem ďakovať. A teraz počúvajte toto. V Izraeli bol chrám. Jeruzalemi bol chrám. To bolo jediné miesto, kde bol chrám, kde sa Boh oslavoval. A teraz ten chrám bol založený, trikrát sa rekonštruktoval tento chrám. Trikrát počas dejiny. Prvý, ktorý ho založil, bol Šalomón. Bolo to plus minus 960 pred Kristom. A viete, na koji deň ho zasvetil? Na túto oslavu. Deň na oslavu stanok. Tedy ho posvetcoval. No roky potom ten stanok, ten chrám bol rozbitý. Nebukadnecar, Babylonci prišli a rozbili ho. 587, alebo 578, neviem teraz. Prišli, rozbili chrám. A keď sa vrácal Nehemia a Ezraš, keď sa vrátili potom, roky a roky potom, ten chrám začali stávať. Položili základ a Biblia hovorí, že zasvedcovali chrám. Viete, na ktorú oslavu? Na túto oslavu to bolo. Zase. Bol prvýkrát bol postavený, zasvedcený na túto oslavu, druhýkrát, keď bol rekonštruktovaný, zase bol na túto oslavu. No, nejakých 300 plus minus rokov potom, zase ten chrám bol znečistený. Lebo prišiel jeden král. Hej? On sa volal Antiochius Epafras. A ten bol proti židovstva. On chcel, aby Židia prestali veriť Boha, tak na ten oltár, na oltár vo chráme, on priniesel priasátko a tam obetoval priasátko, čo Židia, pre Židia bolo ako nečisté. Znečistil chrám, obetoval tých kňazov a ich krv dával na oltár. Vo chráme dal šadi svoje obrázky a museli ho uctívať jak Boha, lebo on sa volal ako slávny, bol ako Boh. A niektorí Židia to aj robili. Zakázali im, aby čítali písmo, aby sa modlili a niektorí sa podali tým. Ale bol jeden. Bola jedna rodina, kňazská rodina, oni to nechceli. Oni urobili revoltu. Dobre hovorím revolta? Revolúciu. Hej? Áno, postavili sa. A oni sa volajú Makabejci. Počuli ste o ich? Makabejci. On, ten konkrétne sa volal Judáš Makabeja. On bol kňaz. Takže on sa postavil tomu, vyhodil tohoto kráľa, oslobodil sa jeho vplyvu a zase očistil chrám. Očistil a ten chrám zasvietil. To bol tretí krát, že ten chrám bol zasvietený. Viete, na ktorý deň, na ktorú oslavu? Zase na túto oslavu. Čiže to zasvietenie tohoto svätého chrámu vždy sa odihrávalo na túto oslavu. Prečo je to dôležité? Lebo je napísané vo Zachariášovi 14. kapitola, o verš 16 a 17. alebo 6, alebo 7, neviem teraz, toto je napísané, že raz všetci národy prídu, aby oslavovali túto oslavu pred tvárom Hospodinu. A teraz tu Boh hovorí o budúcnosť. To je to mesiánske kráľovstvo. Jedného dňa budú prichádzať pred Hospodina v Jeruzalemi, aby oslavovali túto oslavu. Prečo? Lebo táto oslava má dať čo spolu s vďačnosťou. To znamená, že príde čas, keď národy budú Hospodinovi ďakovať. Je napísané, že Arapi, Egyptiani, to, čo je dneska muslimské, že to príde v obrovských zástupov, o prebudení prídu pred Hospodinom, aby mu ďakovali. Toto je, čo nás čeká v budúcnosti. A na koniec koncu, na koniec poslednej knihy vo Zjavení je napísané toto, že a videl som stánok Boží medzi ľuďmi prebývať. Zase stánok. Hej? A slyšel som veľký hlas od trúnu, hle, príbytek Boží, tamto, čo je napísané príbytek, tam je napísané stanok. Nie dom, trojizbový byt. Stanok. Uposred ľudí. A Boh bude prebývať medzi nimi a oni budú jeho ľudí.
Boh bude prebývať medzi nimi. A zase ten obraz s tými stankom. To znamená, že existuje ešte jeden stanok. Chvíľka, keď stanok bude stavaný medzi nami, a to je, keď bude návrat Boha, to je tá budúcnosť, ktorá nás čaká, tá famózna. Keď Ježíš Kristus prišiel, apoštol Jan ho opisuje, na začiatku bolo slovo, slovo bolo u Boha, a to slovo bol Boh. A potom v 14. verši napísal, a to slovo sa stalo telom, a tam je napísano čo? Prebývalo, a skutočne tam je napísané, stanovalo medzi nami. Rozložil svoj stanok. A to je obraz tohoto stanku, ktoré teraz, o ktorom Boh hovorí Židmi. Čo nám to chce povedať? Že existuje ešte oslava tohoto stanku, existuje ešte udalosť, ktorá tak bude pôsobiť ďakovanie a radosť vo tvojom a môjom živote a motív toho bude, že sám Hospodin bude prítomný medzi nami. A to je to, na čo sa pripravujeme v prítomnosti. A kráčame k tej budúcnosti. Tak ja ťa chcem pozbudiť, môj brat, moja sestra. Aby si vedel, že tvoje zajtra bude lepšie než dnes. A zároveň, alebo takto, tvoje dnes je horšie než tvoje včera, alebo lepšie než tvoje včera, ale horšie než tvoje zajtra. Ešte raz. Tvoje dnes je lepšie než tvoje včera, ale horšie než tvoje zajtra. Tvoje zajtra bude ešte lepšie. Každým krokom sa približuješ Pánovi a približuje sa tomu, čo je najlepšie. To najlepšie víno Pán nechal na posledný čas. Žiaľ, ja poviem pre seba, žiaľ, není to v takej famozným spôsobom a možno v nádobe, ak som si to ja predstavoval, že to bude. Ale to, že obsah je dobrý, to nemení nič na tom. On si nechal to najlepšie víno na koniec a ty a ja môžeme mať účasť tom. Pred 3 týždňami vyšla štatistika našich zdravotných poisťovien v Nemecku. To robia každý rok. A tento rok na prvom meste, a to už roky to drží táto vec, svoj titul, ale tento rok výnimočne, na prvom meste, viete, ktoré ochorenia boli? Nie korona. Psychická ochorenia. Na tento rok, tak ako ešte nikdy predtým. To hovorí dačo o strach, o neistoty. O tom, že nevieme, jak bude naša budúcnosť. Ľudia nevidia, čo budú zajtra. A teraz predstavte si ty a ja ako ľud, ktorý vieme, kam smerujeme. A sme ďační. A žijeme v ďačnosti. Vieš, čo to znamená pre týchto ľudí? To, na čo, po čom žizna. To, po čom majú hlad. My im to môžeme dať. Teraz je čas to urobiť. Ak nie teraz, potom kedy? A preto te chcem pozbudiť. Žij v ďačnosti. Pamätaj si, čo Boh urobil pre teba. Pamätaj si, čo robí teraz. A chvál ho a ďakuj mu za to, čo sa stane ešte jedného dňa pred tebou. Pohnime svoje hlavy, prosím. Pane Ježišu Kriste, vyzývaš ku ďačnosti. Neprikazaniem musíš, mal by si, urob to. Ale vyzývaš k ďačnosti tým, že motivuješ vlastnými skutkami, ktoré vykonávaš vo nás a cez nás. Pane Ježišu, tento čas teraz chceme využiť, aby sme si pripomenuli, čo všetko dobre si urobil v minulosti pre nás. Cez akú púšť si nás privedol. Kde tvoja vernosť bola nám ukázaná vo minulosti. Pomôž nám, Duchu Svätý, v tom. Prosíme ťa. Chceme byť ďační aj pre tú prítomnosť, ktorú máme, Pane. Veci, ktoré máme. To, v čom žijeme. Úrodu, ktorú teraz môžeme sa tešiť z jej. Ďaká ti, Bože. Aj toto si chceme pripomenúť. Pane, to najväčšie je asi to, čo nás ešte čaká. To bude famózne, slávne a zatení to všetko, čo sme si vedeli predstaviť. Daj nám aj na to ďačné srdce. Veď nás k tomu, Duchu Svätý. Chválim ťa, Bože, že nie si len Boh minulosti a nielen Boh prítomnosti, ale aj Boh budúcnosti, že máš všetko vo svojich rúk. Učiň teraz, Duchu Svätý, v našich srdciach, čo len ty môžeš.
Toto sa modlíme, Kriste, v Tvojom svetomene. Amen. Ja odozdám Radekovi a Radek nás teraz povie dále k tomu, lebo ja. Môžem ťa poprosiť? Ja by som teraz chcel poprosiť, aby sme urobili následnú vec. Chcem nás vyzvať, aby sme reagovali. Najradšej by som teraz dal klasickú výzvu. Príď dopredu, pomodlíme sa. Ale ide o to, o Božiu prítomnosť. Pokiaľ teraz budeme v tej chváli, instrumentálnej chváli, ja ťa chcem pozbudiť, aby si sa koncentroval a prosil Pána, aby ťa zobral a ti ukázal minulosť. Za čo môžeš byť ďačný? Pre tvoju minulosť. Čo sa stalo? Kde ťa Boh priviedol? Kde ťa Boh požehnal? A z tejto miesta potom pôjde do tej druhej roviny. Za čo teraz môžeš ďakovať? A to tretie, čo Pán hovoril do tvojho života, možno prorockým spôsobom pre tvoju budúcnosť a ešte ju nevidíš, ale teraz už vďačnosťou je príjmeš. Už teraz ju vďačnosťou príjmeš. Pane, povedal si mi toto a toto, sľúbil si mi a toto nevidím, ale už teraz ti ďakujem za to, Pane. A chcem ťa pozbudiť, aby si to robil celým svojim srdcom, sestra moja, brat môj. A dovoliť, aby Duch Svätý tak sa poviedol do oslavy stánok. A ten stánok si ty a v ňom prebýva Kristus. Ty a On oslavujete to spolu. Môžeš si sadnúť, môžeš sa postaviť akkoľvek, ale prosím ťa, aby si vnútorne sa pustil do tohoto procesu. A Radek nás potom poviedal. Amen.